Čaute, to je Lukindo TV a vítam vás pri ďalšom videu Minecraftu. Ako môžete ešte vidieť, máme tu naťažené uhlie, takže pôjdeme vypáliť iron, ktorý som našiel. Je ho celkom dosť. 42 aj s týmto kúskom, čo tu mám pri sebe. Som si ho odložil do čestky. Tuto. A ešte tu máme aj vypálený, takže našiel som spawner, len to som nechcel zverejňovať, kde, lebo jak si budete zapínať, vlastne, no tak asi ho nájdete sami, lebo mohol by vám to pridať XPčka, takže si ho nájdete. Ak chcete, tak vám ho potom môžem ukázať. Toto môžeme ísť prejsť, však uvidíme. Takže máme, bol tam aj pušný prach, celkom pekné 4, takže celkom pekné množstvo. Na udicu vlastne tak ideme sa pozrieť, kde mám vlastne ukázať, kde som ho našiel, ten spawner. Ešte nám stále prší, takže to je celkom na nič. Takže pôjdete vlastne cez túto riečku. Pôjdeme na druhú stranu. No, už som ho vyťažil aj kamenným krompáčom. Ideme tadeto a toto vlastne už zideme dole. Ideme tadeto kúsok cez túto jaskyňu. Ešte sme našli iron. Ešte máme šťastie na ten iron, lebo ako sme mohli vidieť, sme ho celkom dosť mali. 42, takže toto si môžeme urobiť také full ironové brnko, tak to môžeme povedať, takže tu som našiel ten spawner položený. Tuto bol ten 18 irona vypálený a ešte som vám zabudol povedať, že tu bol aj chlieb. Bol tu ešte aj chlieb, takže celkom štedrá odmena, dá sa povedať. Takže už viete, kde sa nachádza ten spawner, ktorý vám môže pridať celkom dosť XPčiek. Však vám pridá teda, jak ho vyťažíte. A tak zase môžete tam chodiť, si to nejako zavrieť. Môžete tam chodiť zabíjať zombíkov. Za to zase nejaké brnka budete dostávať, to ma tiež mohlo skoro napadnúť, tak takže poďme sem dovnútra. Stále nám prší. Poďme si dať ešte vypáliť aj týchto 7 irona. Ešte uvidím, čo s tým ironom robím. To je veľmi otázne. Z toho miniem na niečo dobré. Tu máme 18. Toto si zoberieme a vlastne
Ešte túto motiku si tiež zoberieme a ideme si ešte vytvoriť 2 kamenné motiky. Budeme potrebovať kameň. Sa nám ešte tak. Ideme si to dať, čo máme vedľa tej záhradky, do tej česty. Takže bude celkom sranda ešte. Už máme na začiatku 5. časti, tak tu máme vlastne tú cestu. Dáme toto a zoberieme si túto flamu. Toto dáme sem. A ten chleba si zoberieme. Možno máme prešať prez toho celkom dobre. Už máme 4 balíky slamy. Vlastne už máme spolu 6, to je celkom dobré. 6, neviem, či už nebudeme mať aj na ten slnečník. Zoberiem si to a idem sa pozrieť, či to už nebudeme mať aj dosť, ale ešte ideme strihnúť ovečky. Ešte ich ostriháme pekne. Pekne všetky. Od všetkých si vlnu zoberiem. No, potrebať každú jednu. Vlastne si takto ešte naťažíme trávu, lebo už ich máme potom ešte čím vykrmiť. Nestačí, jak zožeruje jednu túto trávu a už majú hneď vlastne tú vlanu, tak to odborne poviem. Takže keď začnem stavať ten slnečník, ak vôbec budem mať dosť tej slamy, tak sa vám ozvem. Čau. Takže som tu späť a začali sme stavať ten slnečník vlastne, len vidíme, že máme strašne málo tej slamy, takže asi ho v tejto časti ešte nedostávame. Ale pozrime na tento bazén, už ho máme hotový. Pekne na okúpanie. A na potápanie. To by sa udržal na tom prúde. Takže už sa nám aj stmieva a skoro v každej časti chceme mať lov, takže ide noc, tak ideme na lov. Alebo skôršie ideme na boj. Keď pôjdem bojovať, tak sa mu ozvem čau. Takže som tu späť a ešte si vykladám veci. Zberiem si on meč, takže dúfam, že nájdeme nejakých skeletonov, pavúkov, zombíkov alebo ešte nejakých iných. Radšej zavrieme dvere, bo bojím sa, že by sme tam mali nejakú návštevu ešte. Máme tu 2 zombíkov. Vidíme, že tu máme aj skeletona, ktorý ide momentálne po mne. My ho aj zabili.
Mám 2 kosti. Vidíte, ako som vám hovoril v niektorej časti, že napríklad teraz mi nevypadol šíp, takže ja som povedal, že to bude úplne celkom otázne. Tam máme doktora Frankensteina, vlastne ako som to vravel. Budem si dávať pozor, až zabije nejaké sliepky a vajíčko. Ešte budeme vlastne pestovať aj pestovať. Budeme mať zasadenú cukrovú trstinu a budeme mať vlastne aj koláče. Tam vidíme creepera. A budem zase veľmi opatrný, lebo rastú buchom a nebolo to celkom dobré. Vidíme tu Slendermana. A tuto. Vidíme tu to peklo. Bachol nám tu creeper a keď to tu opravím, tak sa vám ozvem. Čau. Takže čaute, som tu späť a už máme vlastne opravenú aj pre ovce ohradu. Takže ideme sem všetky pekne vlastne košiar. To mám správne nazvať. Neviem, či sme chytili všetky ovce, ale to je otázne. Ideme zobrať. Tu máme ďalšiu. Som tu ešte potom nejaké. To je posledná, ktorá nám asi ušla. Poďme ešte zobrať. Vlastne. Zoberieme. Ideme. No to som nechcel. Takže ešte sme popárili kuriatka. Takže to je z tohto videa všetko. Uvidíme sa zase pri ďalšom videu, 6. Jak sa vám toto video ľúbilo, dajte like, odber, koment. Takže čau.